Po sobotnejšom prvom kole prezidentských volieb možno konštatovať, že Slováci voči nim nezostali ľahostajní. Podľa definitívnych výsledkov, ktoré zverejnil štatistický úrad, k volebným urnám v prvom kole prišlo najviac voličov od roku 1999. Účasť dosiahla takmer 52%, čo znamená, že svoje volebné právo využil každý druhý oprávnený volič. Že aj v meste Martin majú voliči záujem podieľať sa na rozhodovaní o novej hlave štátu, potvrdzovala účasť od skorého rána. Naozaj chodí dosť ľudí. My máme teda v okrsku niečo cez 800 ľudí a už prišlo nejakých 215, vieme asi tak cca povedať, takže naozaj dosť ľudí chodí. Mali sme hneď po 7. prvého človeka a potom tak plynule to vlastne prebieha. To je taká špecifická volebná miestnosť, kde môžu teda prísť aj ľudia bez domova a zaujíma ma, či chodia. Chodia, chodí ich dosť. Mali sme teda už aj s prenosnou urnou, mali sme teda požiadavky, tak sme boli zatiaľ dvaja a ešte pôjdeme ku dvom. Vo všeobecnosti sa hovorí, že to volebné právo si skôr zodpovedne plnia tí starší. Ako je to tu? Ja som teda spozorovala hlavne tých starších, ale boli aj mladí ľudia, nemôžeme povedať, že by nechodili, chodia. Mladí ľudia by mali voliť kvôli tomu, že je to o našej budúcnosti a teda choďte voliť. Mali by aj mladí, no lebo tí starí už viete, no už sú starí. Už dokonca to už neviacej záleží mladým. Čo je to právo každého občana tak voliť, ja si myslím. A rozhodli ste sa správne, mali ste šťastnú ruku? Dúfam, že sa dozvieme zajtra, že hej, alebo dneska v noci. Ja si myslím, že dôležité, aby tí mladí ľudia sa zaujímali od začiatku vlastne, ako to tu bude fungovať, aby sa podielali na tom, že ako to všetko skončí tie voľby. A čo u vás zohrávalo tú hlavnú úlohu pri tom rozhodovaní sa? No tak určite akože názory mojich rodičov a pozrela som si nejaké vlastne tie názory jednotlivých kandidátov a podľa toho som sa rozhodla. Ja si myslím, že každý má právo v tomto štáte voliť, pokiaľ ho získa a jeho povinnosť, čo by malo byť. A aké bolo pre vás to rozhodovanie? Je to ťažké v dnešnej dobe. Dávame do rúk moc ľuďom, ktorých možno poznáme, možno nepoznáme. Je to zložité. Na zdárny a bezproblémový priebeh volieb dohliadali počas celého dňa príslušníci štátnej i mestskej polície, pozorovatelia, členovia okrskových volebných komisí a všetko mali pod drobnohľadom zástupcovia okresnej volebnej komisie. Môžem zatiaľ konštatovať, že to, čo sme pripravili počas prípravného obdobia až do termínu volieb, zatiaľ sa osvedčuje, že je to zabezpečené. Bol som teraz v Turčianskych Tepliciach a v okolitých obciach. Nenašiel som tam zatiaľ žiadne nejaké nedostatky. Komisie nám zasadli, materiál je zabezpečený, takže zatiaľ sme nezaznamenali žiadny priebeh, ktorý by bol narušený. Bol som v súčinnosti vlastne teraz aj s okresným riaditeľstvom policajného zboru, s poriadkovým riaditeľom, ktorý má dneska službu, takže potvrdil takisto, zatiaľ vlastne ten priebeh je bez nejakých nedostatkov závad alebo narušenia verejného poriadku. A čo vás dnes ešte čaká? No, idem teraz na okresnú volebnú komisiu, neviem do akej miery vlastne máme tam nejaké podklady vlastne z jednotlivých ostatných okrskoch a určite vlastne ešte chcem si vlastne prejsť niektoré volebné miestnosti v okrese Martin. A vy ste si popri tomto všetkom aj stihli odvoliť? Áno, priznám sa, že áno, lebo keď som bol v Tepliciach, tak som využil tú možnosť a som odvolil aj s pani manželkou, takže mám to už za sebou. Slováci poslali do druhého kola boja o kreslo prezidenta Ivana Korčoka a Petra Pellegriniho. V celoslovenskom meraní získal Ivan Korčok 42,5%, keď mu hlas odovzdalo 958 393 voličov. Petra Pellegriniho krúžkovalo 834 718 Slovákov, čo predstavuje 37% podporu. Ivan Korčok sa stal víťazom prvého kola aj v okrese Martin, keď mu hlas odovzdalo 18 748 oprávnených voličov. O 1839 hlasov menej získal Peter Pellegrini. Naopak v okrese Turčianske Teplice si prvenstvo vybojoval Peter Pellegrini, ktorého meno krúžkovalo viac ako 47% oprávnených voličov. Ivan Korčok získal v kúpeľnom meste bezmála 33% hlasov. Obyvatelia mesta Martin poslali do druhého kola prezidentských volieb z prvého miesta Ivana Korčoka, ktorému hlas odovzdalo 10 669 oprávnených voličov. Petra Pellegriniho krúžkovalo 8 376 Martinčanov. V rámci volebných výsledkov v Turci zaujala Teplícka obec Bodorová, kde došlo k remíze, a tak Ivan Korčok ako aj Peter Pellegrini dosiahli zhodne po 52 hlasov. Medzi výsledkami zaujala Turčiansko-Teplícka obec Ivančina,
kde sa víťazom stal Štefan Harabin, ktorému hlas odovzdalo 18 oprávnených voličov, čo predstavuje 37,5%. Na druhom mieste skončil so ziskom 15 hlasov Ivan Korčok a o dva menej v tejto obci získal Peter Pellegrini. Karty sú teda rozdané a kampaň dvoch kandidátov už v plnom prúde. Druhé kolo prezidentských volieb sa bude konať v sobotu 6. apríla. Centrum mesta rozžiarila nádherná farebná výzdoba. Jarné variácie v podobe nadrozmerných maľovaných vajíčok či zajačikov pochádzajú z dielne šikovných detí základných martinských škôl, vďaka ktorým sa na tvárach ľudí prechádzajúcich okolo okamžite objaví úsmev. No milé, hlavne pre deti, ale myslím si, že aj pre nás také osvieženie. No krásne, hneď nás to zavolalo a pritiahlo však a trej. Je to veľmi pekné a zvlášť pre malé deti, keď idú okolo, tak si obzrú a pripomenie im to veľkú noc. Ale ja som si všimla, že vy ste sa už z diaľky usmievali. Hej. No. Veľmi sa mi to páči, to ešte sme tu nemali. Každému sa to bude páčiť, idem odfotiť, aby som to mohla šíriť ďalej. To nádherné, veľmi sa mi to páči a som rada, že budú mať z toho najmä radosť malé deti. Ale pozerám, že nie len malé deti. Ja, aj na nás tých skôr narodených. Je to nádhera. Tak, ako bývajú Vianoce vyzdobené, aj toto je nádherné, ozaj. Veľmi sa z toho teším. Takáto pastva pre oči nie je mimochodom pripravená len pri prechádzaní sa pešou zónou. Čarovné detské práce nájdete aj pri budove mestského úradu a rovnako aj v mestskej časti Priekopa na Zelenej ulici, kde vajíčka krásne doplňajú kvetinové záhony. Ešte sme to inštalovali a už asi 10 ľudí si to fotilo. Ako sme to poskladali, tak prišlo 5-6 detí a hneď sa pri tom fotili, mali z toho radosť. Takže možno len ten môj malý je taký, že on je... Že nie, že on tam nechce ísť, ale príde ten čas, dá mu 5 minút a bude tam lietať okolo toho. Oliverkovi sa to páči? Nepáči. Súčasťou výzdoby na pešej zóne je aj pridaná hodnota v podobe fotokútika. A dnes už majú mnohé deti, ale kto vie, možno aj dospelí, natrvalo uchované spomienky na tohtoročnú jar a Veľkú noc v podobe fotografií. Skrátka tieto detské dielka rozžiarili nie len centrum mesta, ale aj ľudské tváre a naozaj priniesli do Martina jar. Áno, nielen podľa počasia, ale aj na tej travičke to pekne vyzerá. A prídete pozrieť častejšie? O, určite, lebo s vnúčikom chodím von. Určite, my sa tu potulujeme často. 22. marca sa po celom svete oslavuje Deň vody a tento sviatok si nenechala uísť ani Zelená základná škola Jozefa Kronera. Žiaci aj pedagógovia si uvedomujú, aká je číra a bezfarebná tekutina vzácná. Vieme, aké je dôležité chrániť vodu. My sme aj v projekte Zelenej školy a toto obdobie plníme tému voda. Škola sa teda uplynulý štvrtok premenila na svet vody. Žiaci vyšších ročníkov si pripravili množstvo zaujímavých aktivít o vode v prírode, o vode v ľudskom tele, o dažďových záhradách, ale aj o vodných živočíchoch. Ukazujem deťom, že treba pomáhať žabám, že keď sa snažia na jar prejsť do vody a rozmnožovať sa, že ich často zrazí auto a ukazujem, že ako ich majú preniesť na druhú stranu, že v rukaviciach a že ako im pomôcť. Tie švihadla boli cesta a tie žabky sme zachraňovali. Je to podľa teba dôležité zachraňovať žabky? Áno. A prečo? Lebo je deň vody a žabky chcú ísť do vody, lebo začína jar. Svetom vody sprevádzali deti po celý deň aj rozprávkové postavičky Vodník s vodnou výlou. Na jednom zo stanovíšť robili pokusy. Na ďalšom si mohli prezrieť vývinové štádia vodných živočíchov. Spoznali aj vlastnosť vody, vďaka ktorej môžu niektoré druhy hmyzu po vode chodiť aj skákať. Voda má tzv. Povrchové napätie, ako živočíchy využívajú to povrchové napätie, ako sa dokážu oklamať ako keby. Dozvedela som sa, že tá korčuliarka vie chodiť po vode vďaka tomu napätiu povrchovému. Vysvetľujem, čo sú vlastne vývinové štádia týchto živočíchov, ktoré tu vidíte. A ako vlastne po sebe nasledujú, že napríklad najskôr je vajíčka a potom sa mu vlastne vyvíjajú tieto krídla, vidíte? Tieto malé. A potom sa mu vyvinú a sú veľké.
Deň vody priniesol aj ďalšie benefity, a to rovesnícke vzdelávanie, kedy sa deti učia navzájom. Vzdelávajú sa byť samostatní, zodpovední a rozvíjajú svoje vedomosti a zručnosti. Na návštevu prišli aj predškoláci zo Záturčia, ktorí zážitkové vzdelávanie ocenili. Prišli sme sa pozrieť tu do tejto školy na rovesnícke vzdelávanie. My máme prioritnú tému v tomto roku zeleň a ochrana prírody. Je to tu krásne pripravené, detičky majú možnosť si niečo vyskúšať, niečo nové sa naučiť a vlastne aj pripraviť sa do školy, pretože sme tu s predškolákmi, takže oni majú veľmi radi toto vzdelávanie. Je tu o zvieratách. Môže tu byť aj ľudské telo a také. O vode a čo som predtým ešte nevedel. Je aj deň vody, čo ste sa o vode dozvedeli? Kolobeč vody. Že tak prebieha tá voda a potom kvapka na zem. Máme radi, keď sa deti vzdelávajú navzájom, keď majú zodpovednosť za druhých a vedia si veľmi dobre túto úlohu zastať. Hudobný nástroj klavír, známe skladby a talentované deti z celého regiónu zavítali minulý štvrtok do základnej umeleckej školy v Martine, aby sa zúčastnili regionálnej klavírnej prehliadky. My sa tešíme, že sme vlastne po 4 rokoch mohli nadviazať našu dlhú tradíciu a sme zorganizovali 27. ročník regionálnej klavírnej prehliadky. Zúčastnilo sa 7 základných umeleckých škôl, boli tu dve z Oravy, z námestova Dolného Kubína, ďalej z Čadce, potom zo súkromnej školy z Martina, z Turčianskych Teplíc. 35 mladých klavíristov bolo rozdelených do 5 vekových kategórií. V jedinečnej atmosfére ukázali nielen svoje zručnosti, ale aj to, že hrajú srdcom. V malej koncertnej sále odzneli skladby klasicizmu, romantizmu aj 20. storočia. Prvá a druhá kategória, to boli tí mladší žiaci, tak mali povinnosť hrať jednu skladbu klasickú, a potom mali na výber jednu voľnejšiu skladbu, buď populárnu, alebo jazzovú, alebo muzikálovú. Tí starší to mali náročnejšie. Tí museli minimálne 2 skladby zahrať klasického rázu. Odborná porota hodnotila pohľad na klavírnu interpretáciu. Jej predsedovia boli zo Žilinského konzervatória a členov tvorili pedagógovia základných umeleckých škôl, ktorí ocenili nadanie detí. Pre martinských klavíristov skončila klavírna prehliadka veľmi úspešne. Zo 16 našich účastníkov skončili 8 v zlatom pásme a mali sme 2 absolútnych víťazov, čiže pre tú mladšiu kategóriu, prvú a druhú, ohodnotila porota Luizu Pindurovú a v staršej kategórii zvíťazil Denis Ďuríček. Prvú skladbu som zahral jazzovú tokatinu, číslo 3. Potom som zahral od Tibora Freša miniatúrnu suitu, prvú časť. A nakoniec od Berkoviča variácie na Paganiniho tému. A s môjim výkonom som spokojný. Hrala som sonatinu, potom som hrala riavu, boogie-woogie a tančiareň. Akože samozrejme, že nejaké preklepy tam boli, ale snažil som sa si to užiť. No, akože boli tam drobné chyby, ale tak išlo to. Čo hovoríš aj na pani učiteľku alebo pána učiteľa, čo ťa pripravovali? No, pán Čoka je super. Dneska som hral skladbu Dedo Mráz od Roberta Schumana, potom skladbu Motýl od Juraja Hatrika a skladbu Charlotte od Santany. Charlotte to je taký jazz, ale také veselé. Ten Dedo Mráz to je také skôr vážnejšie. A ten Motýl, taký Motýl, také pekné zliate to je, také vo vyšších tónoch. Čo hovoríš na túto klavírnu prehliadku, že máš takú príležitosť tu vystupovať? No tak je to určite dobrá forma toho, že si deti môžu aj pomerať síly s ostatnými.
Bývalí profesionálni vojaci sa stretli, aby si spríjemnili chvíle. Na plese sa zišli až v polovici marca, pretože sála, ktorú tradične využívajú, bola obsadená. Dôvodov na oslavu bolo viac. Bude to GMDŽ, alebo je to Jozefovská, keď to teda tak vyzerá, že by som si ju svojmu vlastnému menu organizoval, ale nie je to pravda proste. Vždy sa orientujeme podľa dátumu, ktorý je voľný. Ja som členka Zväzu vojakov po manželovi, som už tam dlhé roky, no a zúčastňujem sa na všetkých podujatiach a vypomáham, či už vo zväze, v klube. Sme radi, že sa takto môžeme stretávať, je to pre nás také oživenie a stretnutie s priateľmi. Príjemné posedenie, dobrá nálada, vrúcne rozhovory, skvelá hudba i reský tanec. Bal pre vojakov si nenechalo ujsť takmer 160 účastníkov. Mnohí z nich sa sem rok čo rok vracajú a spomínajú aj na staré dobré časy. Určite to tradíciou, pretože dlhé roky ako zväz vojakov usporiadávajú túto zábavu, takže vlastne všetci sa poznáme. Som v tomto klube 17 rokov a stále to funguje. Takže asi je to dobré, keď toľké roky to beží. Pozvaní hostia sú nielen z klubu Zväzu vojakov Slovenskej republiky, ale samozrejme sú to aj priatelia našich členov, ktorí sa sem schádzajú. A vždy som rád, keď vidím nové tváre, pretože s novými tvárami sú nové zážitky. A možno, že aj to, že sa s novými tvárami môžeme dopracovať niečomu inému. Každý žije v takom hektickej dobe a to, že vlastne sa stretneme po takom čase, porozprávame sa, zaspomíname. Vyskúšali ste tanečný parket? Vyskúšali. Ako sa dnes tancuje? Výborne. Piatok večer odštartovali boje o záchranu v najvyššej slovenskej súťaži v hádzanej. Úvodný duel bol na programe na palubovke športovej haly, kde martinskí hádzanári privítali hráčov Modry, teda súpera, s ktorým prvý a zároveň posledný krát v sezóne zvíťazili. Bolo to vlani 9. septembra hneď v prvom súťažnom dueli a vtedy doň Martinčania mohli vstupovať s vetou môžeme. V piatok to však už bola veta musíme. Zverenci trénera Ivana Murína totiž vedeli, že ak tento zápas neskončí v ich prospech, cesta za udržaním sa v extralige by sa zásadne skomplikovala a martinskí bojovníci príprave na toto stretnutie podriadili všetko. My sme sa špeciálne pripravovali presne na Modru. Bolo vidno, že boli v tom útoku boli bez zuby. V obrane sme perfektne obrani. Aj ten systém 7-6, aj systém, keď hrali 6-6, akurát dávali goly z našich technických chýb, keď my sme urobili chybu. Inak sme ich v útoku úplne eliminovali. Martinčania vstúpili do tohto, povedzme, že zápasu zápasov veľmi dobre a už v úvode si vypracovali trojgólový náskok. Hostia tiež tlačili, no domácim sa stále darilo držať si aspoň mierny gólový odstup. Fantastickú robotu po celý zápas odvádzal Kamien v bráne, ktorý si očividne obliekol nepriestrelnú vestu a navyše zaskvel sa zákrokmi, ktorými hráčom Modry poriadne strpčoval život. Chvála Bohu, dneska nás Martin Kamien vynikajúco podržal, zabral v ten správny čas. A aj napriek tomu, že sme urobili kopec technických chýb, ktoré plynuli samozrejme z tej veľkej nervozity a z toho tlaku, ktorý bol, každý vie, že musíme vyhrať minimálne obidva zápasy s Modrou. A potom, keď sa pošťastí aj s Lohovcom aspoň jeden zápas, aby sme mali tú istotu minimálne hrať tú baráž o záchranu. Po prvom polčase domáci hráči vyhrávali 15-13 a do toho druhého nastúpili rovnako húževnato a bojovne. Nie len, že vo fantastických zákrokoch pokračoval Martin Kamien, ktorý držal svoje mužstvo nad vodou a zároveň každý z hráčov nechal na palubovke všetko. No a všetko, čo mohli v zápase, odovzdali aj títo skvelí ľudia, ktorí v každom stretnutí držia hádzanárov nad vodou. A boli to aj oni, ktorí pomohli k dôležitému a zaslúženému víťazstvu Martinčanov v pomere 29-23. Diváci nás hnali dopredu, úžasný úplne, takže chalani tu nakoniec dali, čo nás veľmi teší. Toto sme potrebovali vyhrať ten zápas. Možno
možno povedať, že naozaj každý jeden, kto bol na tej palubovke, tam nechal to srdce. Áno, všetci bojovali, no len vravím, že z toho psychického tlaku plynuli tie chyby, či už technické, alebo prihrávky zlé a tak ďalej a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku bojovali do poslednej minúty a preto aj ten výsledok je taký, aký je. Teraz máme 3 týždne pauzu, keďže je Veľká noc a potom hrá Hlohovec s Modrou, takže máme v podstate 3 týždne znova na takú prípravu. Uvidíme, ako dopadne Luka Matatič, lebo vyzerá to na zlomeninu prsta, tak dúfajme, že to nebude zlomené a dá sa do poriadku, aby mohol proti tomu Hlohovcu nastúpiť toho 14. V sobotu bolo na programe 19. kolo 3. futbalovej ligy, v ktorom futbalisti Martinského Fomatu privítali na Pltníkoch Žolíkov z Malaciek. Martinskí futbalisti sa mali hosťom za čo revanšovať, keďže v 4. kole jesenej časti utržili Martinčania na pôde Malaciek 5-gólový debakel. Zápas odštartovali obidve mužstvá aktívne a sem tamto zaváňalo gólom, no gólmani na obidvoch stranách mali oči ako na stopkách. Vynikajúci výkon po celý zápas podával domáci Ďuríček v bráne, ktorý si svoju svätyňu strážil. Aj hostia mali v bráne dôstojnú oporu, no v 29. minúte Pavlík kapituloval, keď sa osvedčila súrodenecká dvojica Ďungelovcov. Tibor výborne naservíroval prihrávku pohotovému bratovi Petrovi a ten poslal Fomat do jednogólového vedenia. Kým prvý polčas prebiehal za relatívne dobrého počasia, v tom druhom sa už akoby ženili všetci čerti a hrozne príjemňoval dážď a silný vietor. Aj v tejto časti si absolutórium zaslúži domáci brankár, ktorý nedovolil čoraz viac rozbehnutý Malackám vyrovnať. V záverečných minútach mohli domáci ešte zvýšiť, no Ceniga tesne ponad Brvno prestrelil. Ťažký super, ťažký zápas, ťažké počasie prišlo, hej, na začiatku zápasu teplo, na konci zápasu zima, takže ťažký super, ťažké počasie a ako, myslím si, že vydrete 3 body. Na môj vkus je tam veľa nevinutených chýb, veľa strát zbytočných, ktoré nemusí byť a veľa prehratých súbojov, takých osobných o loptu, takže ono potom strácame a potom ten super sa dostáva do určitej výhody a do nejakého takého prečíslenia a vlastne keď prepadneme jednotlivé tie formácie, tak potom tá obrana je trošku aj viac pod tlakom. A myslím si, že sme si to prvý polčas aj komplikovali v tej obrane, akože keď sme pod tlakom a my chceme hrať futbal, ale myslím si, že pod tým tlakom aj prílišným to nie je dobré. Potenciál je, áno, však sú tam mladí chlapci, pracuje sa s nimi, tak uvidíme, je to všetko o vývoji. Najbližšiu sobotu pocestujú Martinčania na zápas do Bánovej a opäť doma sa predstavia v sobotu 6. apríla, kedy o 4. po obede privítajú na Pltníkoch hráčov Šale.